Týchto 5 znakov odhalí zlého človeka. Nie každý človek, ktorý sa tvári priateľský, je skutočne dobrý. Manipulátor. Manipulátor. Ovláda tvoje rozhodnutia, aby získal to, čo chce. Manipulátor používa tvoje slabosti proti tebe. Pozorne sleduj, kto neustále mení pravdu podľa vlastného prospechu. Klamár. Klamár nikdy nepovie pravdu, vždy skresľuje realitu. Klamár prikrýva svoje zámery ilúziou. Sleduj slová aj činy, lži sa vždy odhalia. Parazit. Parazit žije na úkor druhých, nikdy ti nič nevráti. Parazit využíva tvoju energiu, čas a zdroje bez toho, aby niečo vrátil. Nauč sa rozpoznať, kto ťa len vysáva. Sebectvo, sebec, všetko musí byť podľa jeho potrieb. Sebec nevidí iných, každé rozhodnutie je len o ňom. Títo ľudia nič nedajú zadarmo.